K limitovanému času se přiblížili na 5,77 vteřiny. Startem číslo 2 Jana Poláková a holčina 1 jezdecká společnost Equipo. Připraví se Bílková, Luxová a Simeonovovna. Nikdy nespí, ale žije sa od rána do tmy. Bezďaci na zastávkach spracuje hubičárny. Tiská je broba, stále sa pokusu bráni. Každý strany márny, potrovci najebaný, každý ide v šenku. Pangarti zatoplený, behajú do ruci venku. Týpek na lavičke, ktorý kulovať si venku. Cigány upína, to dneska hrajú. Zazbuje píska, bratku, tak sa u nás veci majú. Urezané líca, ulamané nohy. Môj štvrtí si drž piču, ak nepustuješ a nemáš úhy. Nemáš robotu a máš človek, tu by chceli mnohý. Zarobu klidkový, ten tu není vôbec nový. Privátne kopy, hodiny, šveliny, zlaté drogy. Ľudia i bicykloví, vedia si 5 kilový. Možno sú tu var podpustový. Zičkári pojebaný, travníky odchoven, vedia jebaný. Aj z tej druhej strany, pekné košíky, ešte krajšie sa te mladé baví. Chodníky zajebané autami, keď sú iš pod oknami. Kontrafakt je tu doma na plno vypestkovaný. Rispo, Flipo, Piky, Bora, ty